roku 2009 vznikla pri základnej umeleckej škole v Žarnovici hudobná pop-rocková skupina Interplay. Jej názov znamenal súhru, súlad či vzájomné porozumenie. Hudobníkmi skupiny boli učitelia základnej umeleckej školy a speváčkou bývalá žiačka školy. Skupina vystupovala na mestských kultúrnych akciách a okrem iného koncertovala aj v cukrárni Lucerna. V roku 2011 prišlo k zmene. Skupina Interplay sa rozišla a vznikla skupina Funky Hits. Dnes vás pozývame na jeden z prvých koncertov tejto novej skupiny, ktorý sa uskutočnil v bývalej žarnovickej cukrárni Lucerna koncom roka 2011. Učiteľskej kapele Interplay pri základnej umeleckej škole v Žarnovici hrali domáci gitaristi Dalibor Zmoraj, Karol Jonáš, bubeník Anton Mišiak zo Zvolena, speváčkou bola Tatiana Benčaťová z Novej Bane. Na verejnosti sa takmer pravidelne predstavovali pri mestských kultúrnych podujatiach. Boli napríklad aj pred kapelou, pred koncertom Desmodu na štadióne v Žarnovici. Málo kto vie, že hrali aj v cukrárni Lucerna. 3. decembra 2011 sa na samostatnom koncerte predstavila v Lucerne už nová skupina Funky Hits, teda hlavy a mysle upriamené na hudobný štýl funk.
Na elektrické a basové gitare hrali Dalibor Zmoraj a Karol Jonáš, tvoriaci predtým jadro skupiny Interplay. Pribudli k ním manželia Červenákovci z Novej Bane, speváčka Jana a bubeník Patrik. Repertoár kapely predstavovali svetové funky hity, ale aj česká a slovenská muzika. Skupina pokračovala v intenciách Interplaya na podujatiach v Žarnovici. Hrávala však aj v širšom okolí, pričom jej učarovala atmosféra na koncertoch Archaniel Café Bare v Banskej Štiavnici. Skupina na prianie bola schopná poskytovať všetky druhy zábavy, a to do roku 2015. Jej frontman, magister Dalibor Zmoraj, sa potom začal upriamovať na vedenie žiackých kapiel na Žarnovickej škole. Pod jeho vedením vznikali School Band, Red Devo, Limetka, Drive. Bol tiež iniciátorom vzniku podujatia Žarnovické pódium. Aj v súčasnosti sa na prvé súťaže a festivaly chystajú skupiny mladších a starších žiakov základnej umeleckej školy v Žarnovici. Clap your hands and shake on a summer day to the music.